260 miliónov ľudí sa v Číne volá Wang, Li alebo Zhang. A čínskych priezvisk existuje tak strašne veľa, že ich čínska vláda ani nevie zapisovať počítačom. Ako si Číne vyberajú mená, prečo nemajú meniny a prečo nie je také jednoduché naše mena preložiť do čínštiny, Prečo sa niektorí činenie volajú bolí ma brucho? Presne o tom sa budeme rozprávať, takže určite zostaňte až do konca. Tieto videá vznikajú aj vďaka vášmu záujmu o naše knižky. Vo vydavateľstve Rak už 30 rokov vydávame príbehy z dejín, ktoré sa možno stali tak, či a zda celkom inak. Ale k tomu sa ešte dostaneme a keď si tu prvýkrát, moje meno je Pavel Dvořák, žijem v Číne už 10 rokov a točím videá o čínskej kultúre a živote v Číne. Čínština je zapisovaná čínskymi znakmi. Čo znak? To slabika, ktorá väčšinou má aj samostatný význam. Niekedy tie významy bývajú veľmi bohaté a inokedy tie znaky ani nemajú samostatné významy a skôr fungujú ako na vyplňovanie prázdnych miest. Väčšina slov v čínštine má dva znaky, to znamená dve slabiky. Čínske mená väčšinou bývajú trojznakové, čiže trojslabičné s tým, že prvý znak býva priezvisko a druhé dva znaky bývajú krsné meno. Nemusí to tak vždy byť, niekedy je dvojznakové priezvisko a jednoznakové meno, ale to býva veľmi zriedke. Bežnejšie bývajú zase dvojznakové mená, jeden znak priezvisko, jeden znak krstné meno a veľmi, veľmi, veľmi vynimočne bývajú štvorslabičné, čiže štvorznakové mená, ktoré sú len napak veľmi bežné v Japonsku. Tak ako my máme obmedzený počet krstných miest a tým pádom môžeme oslovať meniny, pretože mien nie je nekonečno, tak číňania takto majú obmedzený počet priezvisk v čínštine alebo v Číne spoločne s etnikami a etnickými jazykmi existuje približne 6000 priezvisk. Lenže na 80% Číňanov sa používa len menej ako 100 priezvisk. To znamená, že miliarda Číňanov má jedno zo 100 najpoužívanejších priezvisk. A to nie je všetko, pretože 20% všetkých Číňanov, to znamená 260 miliónov ľudí, má iba jedno z troch najpoužívanejších priezvisk. A to je Li, Wang alebo Zhang. Takže Teraz už viete, prečo sa všetci Číňania volajú rovnako. No ale kým majú málo priezvisk, tak zase majú nekonečne veľa krstných mien. Pretože krstné mená si Číňania vyberajú na základe významu. Niekedy to prirovnávam k takým tým indiánskym menám, že divoký buvol alebo nahnevaný lev. Tak napríklad slávny herec, ktorého možno mnohí poznáte, Bruce Lee. Bruce Lee? No, Chuck Norris. Tak jeho čínske meno je Li Xiaolong a to v preklade znamená Malý drag Li. Alebo možno niektorí poznáte slávneho čínskeho reformátora Teng Xiaoping, ktorý zase znamená Malý mier Teng a podobne. V rodine sa samozrejme dedí priezvisko, ale niekedy sa dedí aj prvý znak krsného mena, pokiaľ je to meno trojznakové. Napríklad... To... Ačiu! Surodenci majú teda rovnaké priezvisko, ale otec si môže vybrať aj spoločné stredné, stredný znak v mene a iba ten posledný znak sa vyberá vlastne tak, ako si chcú. Tým pádom všetci súrodenci majú prvé dva znaky rovnaké v rodine. Niekedy to nerobia naprieč súrodencami, ale naprieč generáciami. To znamená, že všetci, všetci najstarší synovia z každej generácie majú rovnaké nielen priezvisko, ale aj prvý znak v mene. A dokonca ešte sofistikovanejšia vec, čo výnimkou býva v Číne, ale stáva sa to je, že z týchto druhých znakov sa dá vyskladať celá veta. Počet krstných miest je naozaj neobmedzený a tým pádom skoro nekonečný, pretože v najrozsláhlejšom slovníku čínštiny je zapísaných 85 tisíc čínskych znakov. Takže krstného mena sa tak dá naozaj vyčítať veľmi veľa o danej rodine. Napríklad, keď je človek z rodiny intelektuálov alebo vysoko vzdelanej rodiny, tak častokrát má tie mená veľmi netradičné a používa v nich veľmi netradičné znaky. Niekedy až príliš netradičné, pretože v roku 2009, keď prebiehalo ščítanie obyvateľov, čínska vláda zistila, že až 60 miliónov ľudí má netradičné mená a v nich používa 55 tisíc netradičných alebo ťažko nájditeľných znakov a z nich len... 32 tisíc dá napísať na počítači. To znamená, že týchto ľudí potom museli kontaktovať a povedať im, že si budú musieť zmeniť meno, pretože inak nebudú môcť dostať občianskú kartu s čipom, pretože ich meno sa nedá zapísať v počítači. Naopak, ak je človek z jednodušej rodiny, napríklad z nejaké rolnické rodiny, tak to jeho meno bude pravdepodobne celkom prosté a budú tam jednoduché, veľmi bežné znaky a častokrát sa tieto mena aj opakujú. Napríklad malý drak je celkom bežné meno a nevolá sa tak len Bruce Lee, ale volá sa tak boh vie koľko miliónov ďalších Číňanov. Dá sa dokonca niekedy z čínskeho krstného mena vyčítať aj približný vek ľudí. Pretože ak sa niekto volá Rudy Východ, alebo ochranca národa, alebo budovateľ národa, pravdepodobne sa narodil niekedy v období kultúrnej revolúcie Vtedy totižto rodičia mali vo zvyku pomenovať deti podľa aktuálnych politických udalostí. To, čo za čínskeho mena naopak časokrát nedá vyčítať, je pohľavie človeka. Áno, existujú znaky, ktoré bývajú bežné len v mužských menách. Existujú znaky, ktoré bývajú bežné len v ženských menách, ale existuje aj strašne veľa mien, kde proste neviete, či je to muž alebo žena. Napríklad sa mi to stalo aj pri preklade knižky Deník z Buchanu, ktorú už sme poslali do tlačiarne, že som si nebol istý pri niektorých osobách, či je to muž alebo žena. Pozrel som si aj český preklad a zistil som, že niekedy ten istý človek je u mňa muž a v českom preklade žena alebo naopak a niekedy som mal pravdu ja a niekedy česká prekladateľka a niekedy sa to proste ten človek nedal na internete dohľadať a typneme si, bude to muž alebo žena, takže to občas máme aj rozdielne v týchto knihách. Zistil som pritom jednu zaujímavú vec, že väčšinou mužskí prekladatelia, teda prekladatelia muži, majú tendenciu všetkých ľudí zmeniť na mužov a ženy prekladateľky zase všetkých menia na ženy. Ale keď už som pri našom vydavateľstve, tak mal by som na vás aj jednu prozbu. Viete, že sme vydali knižku Šarlatáni a strašne by som bol zvedavý na to, ako sa vám páčila. A tá prozba, ktorú na vás mám, choďte na stránky Martinusu a napíšte nám komentár ako sa vám knižka šarlatáni páčila. Pretože keď bude mať knižka dostatok komentárov, tak sa aj ľahšie dostane k ďalším ľuďom. Odkaz na knižku vám nechávam pod videom, stačí kliknúť aj znechať malé hodnotenie. Budem vám veľmi vďačný. O zložitosti výberu čínskeho mena som sa presvedčil aj sám na vlastnej koži. E, ešte by som chcel povedať, čínske mená si dávame preto, že žiadny Číňan si Pavel Dvořák nezapamätá. Hej, to znamená, že keď cudzinci chodia do Číny, vždy si nechajú spraviť aj čínske meno. No a to moje meno je Bolo to číče. Bolo to odvedené od jedného citátu a dalo by sa to preložiť ako ten, čo dosiahne veľmi veľa zázrakov. Čo je celkom fajn význam, ale toto meno malo niekoľko dosť zásadných problémov. Prvý bol, že bolo z citátu Mao Tse To znamená, že som skôr pôsobil ako nejaký 50-60 ročný chlap, ktorý sa narodil opäť v období nejakej tej kultúrnej revolúcie alebo potom a rodičia mu dali meno na základe Maoho citátu kvôli tomu, že proste vtedy Mao mal obrovský kult osobnosti. Zároveň som pôsobil ako človek z vidieku práve preto, že znaky použité v tomto mene boli veľmi pežné, veľmi jednoduché. Ten význam bol taktiež veľmi priamo čiary, čo nie je ideálne pri výbere mena. A keď som sa spoznal mojou ženou, tak mi povedala, že to meno je proste stupidné. A že s ním robím a hambu rodičom, ktorí sú spisovatelia, akademici a historici a zároveň, že s takým menom ma proste svojim rodičom nepredstaví. A tak sa podujala na to vymyslieť mi nové meno. Ale skôr než vám ho poviem, vám musím vysvetliť, ako sa vlastne západné mena prekladajú do čínštiny. Existujú v podstate dve možnosti. Jedna je preložiť to meno foneticky, napríklad Lukáš sa dá preložiť ako Luka, alebo Peter sa dá ako Pit. Taktiež aj priezviska majú svoje preklady, fonetické preklady do čínštiny. Napríklad Obama je Obama, to je zrovna celkom ľahké meno na to preložiť, pretože má veľmi jednoduché slabiky. A napríklad Trump je lampu. A dokonca existuje aj preklad priezviska Tvořák, čo je tu Tvořák. Uh, Lenže keď máte takéto foneticky preložené meno, tak za A máte meno, ktoré nič neznamená, za B máte meno, ktoré má XY ďalších ľudí a za C na prvý pohľad je vidieť, že ste cudzinec, ktorý o Číne toho moc nevie. A ešte keď máte meno preložité viac ako troma znakmi, čiže napríklad ten dvořák je dvořák, tak to meno už pôsobí úplne divne a ľudia, ktorí nevedia, kto je dvořák, tak si budú mysleť, že som Japonec alebo že mám úplne divné meno a aj tak by mi vymysleli nejaké iné. No a ja som nechcel meno iba nejaký generický preklad foneticky do čínštiny, pretože som vedel, že v Číne chcem žiť a chcel som mať meno ako Čínenia. A preto druhá možnosť, ktorú som mal, bolo, aby mi meno vybrali tak, ako si vybrajú Čínenia, čiže na základe významu. Tuto si treba však ale dávať pozor, pretože môžete dopadnúť ako ja s mojím prvým menom a to, že budete mať meno doslova stupidné. Tak, ako to povedala moja žena, to je naozaj citát. No a tak sa podiala vymyslieť mi trošku lepšie meno. Vybrala asi nakoniec 20 finalistov, ktoré boli odvedené od rôznych prísloví, alebo foneticky sa podobali na moje meno, alebo znaky, ktoré so mnou nejak súviseli a naozaj rôznych veľa variant tam bolo. A nakoniec sme sa zhodli na mene, ktoré sa vyslovuje Pan Tim Wen. Pan je priezvisko, to sme vybrali len kvôli tomu, že sa foneticky trošku podoba na Pavel, pretože zapíše P a N, ale v podstate keďže ja nemám rodinné čínske priezvisko, tak bolo úplne jedno, aké meno Tim Wen je však už kvôli významu a je to znak pre rozvážny a pre znak pre literatúra a je to odvodené z príslovia so slovom narábaj rozvážne a svoje literárne nadanie neustále zvelebuj. Krásny citát hlavne preto, že som z rodiny spisovateľov a historikov. To meno získava chválu po celej Číne a častokrát Číne nie sú prekvapení, aké mám dobré čínske meno a dokonca mi niekedy hovoria, že mám lepšie čínske meno ako mnohí. Číňania. Čínske meno je totižto v čínskej kultúre veľmi dôležité. Číňania veria, že meno vám predurčuje osud a váš osud môže aj meniť. Preto častokrát s výberom mena pre dieťa čakajú až do veku, kedy ten človek už začína prejavovať nejakú osobnosť, aby mu dali vhodné meno. Alebo niekedy dokonca prvé meno, ktoré deti majú, je len také dočasné a meno mu vyberajú až v dospelejšom veku, keď už naozaj je vidieť, čo to je za človeka. Ľudia si taktiež niekedy zvyknú meniť meno, pokiaľ ich neustále prenasleduje šťastie, či teda skôr nešťastie, keď sa ich neustále prenasleduje nešťastie, tak môžu ísť za nejakým... Feng Shui majstrom a poprosiť ho, aby im pomohol vyberať lepšie meno, pretože majú tieto a tieto problémy a oni im toto meno môžu zmeniť. Dnes sa väčšinou činenia snažia o čo najlepšie meno, čo najsofistikovanejšie meno, čo najliterárnejšie meno, ale nevždy tomu tak bolo. Existuje dokonca aj skôr lokálna stará tradícia vyberať deťom čo najhoršie mena. Pretože činenia verili, že čím blbšie meno dieťa bude mať, tak tým ľahší život bude mať, pretože za ním nebudú chodiť napríklad zlí duchovia, ktorí prinašajú práve to nešťastie. Takže napríklad existuje celkom bežné meno, krsné meno Cdhan, ale pokiaľ ho dá Číňa niekomu, kto sa prežiskom volá tu, tak sa to vyslovuje ako tu Zhang, a to znamená, že boli ma brucho. Do tohto ale trošku spadá uh, krása čínštiny a to, že Čínština je monofonetická, to znamená, že strašne veľa vecí sa vyslovuje skoro úplne rovnako. To znamená, že toto meno len znie debilne, ale sú tam použité iné znaky a tie znaky o sebe majú dobrý význam, či znamená to meno je vlastne dobré, akorát je tak nakombinované, že znie veľmi zle a tým pádom vlastne odháňa týchto zlých duchov. Tradičné čínske rodiny mali veľmi veľa detí a bohužiaľ sa stávalo, že proste tie deti častokrát neprežili. Málokedy prežili všetky deti do dospelosti, čo je bežné, to bolo bežné aj u nás kedysi a dneska je to bežné ešte v niektorých afrických krajinách. S tým pádom sa činenia snažili si ochrániť svoje, svojich synov, pretože syn bol ten, čo niesol meno rodiny ďalej po ďalšie generácie a zodpovedal teda za tú rodinu, za tú generáciu. Postavenie syna bolo v tradičnej konfuciánskej spoločnosti veľmi dôležité. No a rodiny sa snažili ochrániť pred zlými duchmi, takže častokrát mu dávali dievčenské mená počas vyrastania. Pretože sa báli, že zlí duchovia im pôjdu špeciálne za synmi, pretože budú chcieť zabiť ako keby ich rod, ich rodinu a tým pádom sa ochránili tým, že chcú toho ducha oklamať a dajú mu dievčenské meno. Napríklad sa to Takto vyrastal Bruce Lee, ktorý v detstve mal dejučinské meno a celkom zaujímavé sa o tom hovorí aj v dokumentárnom filme o jeho živote. Čínske ženy si po svadbe meno nemenia, ale zostáva im ich rodinné priezvisko. Deti preberajú priezvisko toho, koho rodina s rodičou je zámožnejšia. Vo väčšine prípadov to býva muž, ale bežne sa stáva, že to býva aj žena. Aj v našom okolí máme niekoľko rodín, 10 detí volajú po žene. No a úplne na záver vám teda poviem aj meno mojej ženy, pretože určite sa na to budete pýtať v komentároch. Jej priezvisko je Tiang, čo je vlastne generál znamená. Jej meno je Lia, čo znamená hrdosa týčiaca alebo hrdostojaca. Je to veľmi tiež pekné čínske meno a má jednu výhodu a to, že aj Lia sa aj pre nás veľmi ľahko pamätá a tým pádom ona nemá žiadne anglické meno, ale môže používať aj svoje čínske, pretože znie veľmi tak nejak, jak to povedať, globálne, ale Číňania si veľmi bežne dávajú západné mená, niekedy veľmi absurdné a <smiešné>, smiešné, o tom by mohlo byť aj samostatné video, najdivnejšie západné mená pre Číňanov, čo si vyberajú. Robia to kvôli tomu, že väčšinou cudzinci si proste to čínske meno nezapamätajú. Ani vy si asi už nepamätáte, ako sa volám počínsky. čínsky. Presne preto si dávajú Číňania západné mená. A presne preto si aj my, cudzinci, zase dávame čínske mená v Číne, pretože zase žiadny Číňan si neza, nezapamätá Pavel Dvořák. Nie, že nezapamätá Dvořák, to ani žiadny Číňan nevysloví. No a to je na tentokrát všetko, dajte komentár, ideme sa na budúce. Čaute.